Máš 30 sekund. No tak hovor. Napíš to tak, jako jsem to povedal. Ježiš, Dereka porazí. Derek to rozchodí. Ještě najdi tu skupinu. Orly a Svorka. To je ono? A dajš ho opustit. Hotovo. Sveťo, urobil si správny krok. Derek sám musí prísť na to, čo je pre neho dôležité. A ak by mu to dlho trvalo, tak mi daj vedieť. A sem tam ťa budem chodiť kontrolovať, či neblicuješ. Tušan? No? Môžeš je v rozhodnutí odkázať, že ma to mrzí. A nechceš mi to povedať ty sám? Hm? Sandra! Sandra, počkaj! Sveto by ti chcel niečo povedať. Sandra, no tak počkaj! Čo je s tebou? Ja vidím, že niečo nie je v poriadku. Sandra, môžeš byť na seba hrdá. Dnes si dvakrát zachránila ľudský život a možno si jednému zmetenému tínežerovi otvorila oči. Prečo sú ľudia na seba takí zlí? No, to by som tiež chcel vedieť. Potom. Ale vieš, mňa to už nebaví. Ja som každý deň v strese z toho, kedy zas príde útok. Iba preto, že som sa narodila mojim rodičom. No, ak chceš reklamovať rodičov, tak sa prosím ťa postav do radu. Pozri sa, kam si to dotiahla, poď. Ale prosím ťa, každý druhý pacient na mňa zazerá. Vieš, koľkokrát si ma tu pomýlili s upratovačkou? Na čo sa ja vôbec týram medicíny? Aj tak ma nikto nikdy nebude brať vážne a vždy budem pre každého len to, kto som.